Ahojte priatelia, už dlhší čas som nedal žiadne video a je to spôsobené tým, že som skrytý v bunkri, kde sa nedostane COVID, lebo to je niečo strašné, čo sa deje vonku a ja sa bojím chodiť do práce vonku z tohto bunkra, v ktorom som. Mám meter hrubé steny, keby náhodou vznikla nejaká atomová mutácia, tak tieto meter hrubé steny v tomto bunkri ma ochránia predtým, aby sa tu ten COVID dostal. Takže cítim sa tu maximálne v bezpečí. A kým táto COVID pandémia strašná neskončí, tak budem tu prežívať. Budem si tu loviť potkany. A keď sa budem veľmi nudiť, budem počítať tieto zhnité armatúry, koľko ich tu je po celom bunkri. Urobím si tu trošku poriadoček a pohodička. Tu sa určite nenakazím od nikoho. Takto si tu žijem, preto som taký neaktívny na Facebooku nikde. Lebo som sa skryl do bunkra pred tou hrôzou, čo je vonku. Strašná hrôza. Ľudia toto, rad radom ľudia kapu, rad radom, ty kokos. Hrozné, škoda, niekto nás určite z tohto zachráni, lebo to je katastrofa, ľudia nemajú čo do úst, hrozné niečo. Ja veľmi pekne ďakujem našim vzácnym vládcom v tejto nadhernej krajine, že sa o nás takto krásne starajú a že môžeme takéto bunkre obývať, v ktorých sa dá skryť pred tou hnusobou, ktorá nie a nie ju poraziť. Žiadna atomová zbraň ešte nebola vymyslená na toto. Takže fakt akože ďakujem veľmi pekne, že môžem žiť v tomto krásnom štáte, v ktorom je prosperita a nikde na zemi není krajší život ako na Slovensku. Takže čauko.